Pekný podvečer, sledujete Typos Info. Spoločnosť Typos si ctí spoločenskú zodpovednosť a preto je prirodzené, že podporuje tie charitatívne podujatia, kde sa pozitívny zámer skutočne dostáva tým, ktorí to potrebujú. Stalo sa už dobrou tradíciou, že spoločnosť Typos je aj tento rok partnerom významnej charitatívnej akcie Káčer na bicykli 2019, aby opäť ukázal, že pomáhať slabším je našou morálnou povinnosťou, lebo nikto z nás nevie, kedy tú pomoc bude potrebovať. A túto skvelú myšlienku svojou aktívnou účasťou podporili aj moji typosácky kolegovia. Aj tento rok bicyklovali zástupcovia spoločnosti Typos po boku Petra Káčera a svojou účasťou sa zapojili do úsilia pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. Posledný júnový týždeň patril podujatiu Káčer na bicykli 2019. S akciou so silnou myšlienkou a s túžbou pomáhať iným ste sa mohli stretnúť na 7 slovenských miestach. Zamestnanci spoločnosti Typos sa rozhodli svojim bicyklovaním podporiť akciu v Martine. Je to už tretí ročník, kedy sa naša spoločnosť Typos rozhodla podporiť tento krásny projekt Káčer na bicykli. Prečo je to zmysluplná myšlienka? Treba pomáhať ľuďom a to je vlastne základ toho, čo je aj víziou Typosu. Pomáhať ľuďom a robiť svet šťastnejším. Projekt, počas ktorého Peter Káčer na špeciálne upravenom bicykli cestuje naprieč Slovenskom a motivuje zdravých ľudí pomáhať, spojil celú krajinu. Nechýbala ani zlatá olympionička a majsterka sveta a tvár spoločnosti Typos Nastia Kuzminová. Vďaka spolupráci Slovenského olympijského výboru aj spoločnosťou Typos, čo je pre mňa teda veľká podsta, že som konečne vďaka ním a takže sme si to spolu na jar sadli a sklbili sme celý program a harmonogram a dokázali sme aspoň jednu etapu zmaknúť a prejsť celú trať spolu s pánom Káčerom, lebo je to pre mňa čest, aby som tiež svoju prítomnosť v tomto projekte vedela podporiť a ešte raz osloviť a zviditeľniť to, čo sa robí. Káčer na bicykli je jedným z mnohých podujatí charitatívneho rozmeru, ktoré podporuje Národná lotériová spoločnosť Typos. Pomáhať tým, ktorí to potrebujú a pomáhať si vôbec je jedna z hlavných myšlienok celého ľudstva. Čo poviete? Skvelá myšlienka. A keď sa k pomoci pridá aj šťastie v hre, potom už naozaj môžete žiť svoj sen. Napríklad, ak si zakúpite žreb s lákavým názvom Super žreb, ktorý vám môže priniesť hlavnú výhru až neuveriteľných 220 000 eur. Hrať o túto super výhru sa jednoducho oplatí. Pre výhru si choďte na predajné miesto spoločnosti Typos. Ak budete mať šťastnú ruku a spomedzi super žrebov si vyberiete ten výherný, môžete vyhrať fantastické výhry. Pričom na vaše konto môže pribudnúť až 220 000 eur. Super žreb obsahuje 4 hracie polia. Po zotretí stieracej vrstvy sa ihneď dozviete, či ste vyhrali. Okrem hlavnej výhry 220 000 eur si na super žrebe môžete zotrieť napríklad 35 000, 50 000 alebo aj 100 000 eur. Super žreb ponúka veľa zábavy, ale aj skutočne super výhry. Priatelia, ak túžite po novom automobile, mám pre vás tip. V hre Loto sa môžete zapojiť do prémiových žrebovaní, ktoré sú pre vás pripravené každú nedeľu až do 4. augusta. Máte reálnu šancu vyhrať nový automobil. Každá stávka v hre Loto uzatvorená či už na predajných miestach spoločnosti Typos alebo prostredníctvom internetu či formou SMS obsahuje unikátny prémiový kód a v prípade, ak práve vaša stávka obsahuje výherný prémiový kód, vyhrávate nový štýlový osobný automobil. Naštartujte svoju dovolenku s novým automobilom a možno sa vám pošťastí stať sa aj rovno novým supermilionárom. A to vďaka číselnej lotérii Eurojackpot. A 10 miliónový jackpot v číselnej lotérii Eurojackpot bude možno práve váš. Ten z hráčov, ktorý si správne tipne 7 šťastných čísel, vyhráva 10 miliónov eur a bude žiť život ako v rozprávke. Veľa šťastia vám prajem.